Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v útorok 19. marca. Včera sa potvrdilo, že investori považujú Slovensko za najmenej spoľahlivého dlžníka eurozóny. Štát si v emisii dlhopisov požičal drahšie ako pred mesiacom a menej výhodne ako pred pár dňami vysoko zadlžení Taliani, upozornil analytik ČSOB banky Marek Gábriš. Taliani platili donedávna najvyššie rizikové prírážky, po včerajšku sme už jednoznačne najhoršími. K medzinárodným organizáciám, ktoré vládu vyzývajú na šetrenie, sa včera pridala vo svojom hodnotení OECD. Nejaké šetrenie určite príde po prezidentských voľbách, ale vzhľadom na doterajšie nezodpovedné správanie vlády to pravdepodobne nebude nič zásadné. Radšej bude pokračovať v plitvaní aj za cenu vysokých úrokových nákladov. Dnešný ekonomický newsfilter má 1100 slov, pripravil ho Ján Kováč. Ja som Lucia Haverlík. Fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spolahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás osobne. Generálny prokurátor Maroš Žilinka preložil viacerých špeciálnych prokurátorov vrátane Daniela Lipčica na pozície, v ktorých už nebudú môcť vyšetrovať podvody a korupciu. Aj bez toho je jasné, že táto vláda nechá ekonomickej kriminalite voľný priebeh a urobí všetko preto, aby sa k tomu rovnako stavali aj policajti a prokurátori. Našťastie zatiaľ neprešiel pokus o ovládnutie protimonopolného úradu, ktorý môže podvody so štátnymi zákazkami vyšetrovať aj naďalej. Detaily veľkého energetického kartelu, za ktorým bola bývalá firma oligarchu Jozefa Brhela, ukázali, aké je to dôležité. Veľká časť vašich platieb za elektrinu ide štátnej firme SEPS, ktorá má na starosti elektrické vedenia. SEPS pri budovaní a opravách tejto infraštruktúry využíva služby úzkej skupiny firiem, ktorá sa už dlhšie správa podozrivo. PMU niektoré z nich právoplatne potrestal za odhalenú kartelovú dohodu, za to, že v tendri iba predstierali, že medzi sebou súťažia. V skutočnosti sa však pri tvorbe ponúk koordinovali. Tým si mohli umelo navýšiť marže a tak poškodiť CEPS a nepriamo aj vás ako odberateľa elektriny. Úrad ešte minulý týždeň informoval o právoplatnej pokute pre štyri firmy v celkovej výške 7 miliónov eur. V rozhodnutí, ktoré si preštudovala Denisa Funtíková, sú však zaujímavé aj viaceré detaily. Prvým je praktika, vďaka ktorej pracovníci PMU podvod odhalili. Pri karteli firmy bežne pripravujú tzv. krycie cenové ponuky, ktoré majú vytvoriť ilúziu súťaže. Namiesto štandardnej kalkulácie svojich nákladov do nich dosadia vymyslené čísla. Aby si to zjednodušili, niekedy len príhodia k položkám v cenovej ponuke budúceho víťaza nejaké percento. Podozrivé je, keď sú o rovnaké percento zvýšené stovky cenových položiek, čo bol aj prípad zákazky SEPS. PMU firmy potrestal aj na základe e-mailovej komunikácie, v ktorej jeden uchádzač pomáhal druhému s prípravou cenovej ponuky. Dokázať porušenie zákona bolo zložité a zdlhavé. Na podozrivé správanie firiem upozornila PMU ešte v roku 2017 nadácia zastavme korupciu. Nasledovalo vyšetrovanie razie vo firmách a priznanie jedného z uchádzačov českej firmy Clement. Tá odovzdala úradu e-mailovú komunikáciu a ďalšie dôkazy v nádeji, že dostane nižší trest, čo sa jej aj podarilo dosiahnuť. Hoci už prešlo 7 rokov a pokuty sú právoplatné, stále nie je jasné, či štát hlavných vynikov potrestá. Firma Spí Elektrovod chce verdikt napadnúť na súde. Hoci farmári v Európskej únii protestujú proti dovozu ukrajinského obilia, z etického hľadiska je ešte väčší problém to ruské. Objem jeho importu na trh Európskej únie v Lani skokovo stúpol na 1,5 milióna tón. Je to síce výrazne menej v porovnaní s ukrajinským dovozom, ale aj tak je zvláštne, že sa o zákaze ruských potravín začína hovoriť až teraz. Jeho dovoz do Európskej únie nie že pomáha ruskej vojnovej ekonomike, ale časť môže byť ukradnutá z okupovaných území. O zákaze dovozu ruských potravín minulý týždeň diskutovali poslanci Európskeho parlamentu. Väčšina politických skupín ho podporuje. Prihovára sa zaň aj Česko a Polsko, ktorého pestovatelia sa stiažujú na záplavu ruského ovocia a zeleniny. Zaznamenali sme bezprecedentný nárast množstva ruskej pšenice, ktorú sme doviezli do Európy. Rusko sa aj takto snaží medzi našich farmárov zasiať nezhody a nenávisť, povedala napríklad česká europoslankyňa Veronika Vrecionová. Eurokomisárka pre vnútorné záležitosti Ilva Johanssonová však varovala, že zaradenie agrokomodít na sankčný zoznam môže viesť znova k vyšším cenám potravín. Rusi by mohli navyše reagovať zákazom európskeho dovozu na svoje územie. Proti ruské sankcie sa netýkajú ani hnojú pre obavy o potravinovú bezpečnosť. Medzi víťazstva Ukrajiny vo vojne s Ruskom patrí udržanie Odesy a zachovanie koridoru na prepravu obilia a železnej rudy. Prístav v tomto meste je jediným z najdôležitejších miest pre ukrajinské hospodárstvo, aj pretože ostatné veľké prístavy Rusy okupujú. Aj ten Odesky sa pokúšali paralizovať leteckými útokmi, preto sa po napadnutí Ukrajiny export obilia presmeroval do dunajských prístavov, ktoré sú menšie. Dnes je už situácia lepšia. Ukrajina má námorné drony a Rusko sa drží od tohto územia ďalej, povedal v rozhovore pre denník E podpredseda Ukrajinského úradu pre námorné prístavy Dmitro Barinov, s ktorým kolegovia Tomáš Čorej a Tomáš Hrivňák hovorili priamo v Odeskom prístave. Objem vyvezenej pšenice stúpa od augusta 2023 a blíži sa k predvojnovej úrovni. Prístav je pritom stále pod palbou. Počas leteckých poplachov sa musíme schovávať v úkrytoch. Tie máme priamo v prístavoch, ale práce musíme zastaviť niekedy aj na 2-3 hodiny, hovorí Barinov. Spotreba elektriny sa na Slovensku aj v celej Európe v Lani výrazne prepadla. Znížili sa aj ceny, ale je otázne, či by sme sa z toho mali tešiť, hovorí generálny riaditeľ slovenských elektrární Branislav Stríček pre hospodárske noviny. Problém je, že príčinou poklesu je prepad výkonov priemyslu, spotreba domácností takmer neklesla. V minulosti vždy pred veľkým treskom v ekonomike začala rok dopredu klesať spotreba elektriny a to sa deje práve teraz. Spotreba elektriny klesá drasticky, hovorí Stríček. Klesajúci trend pokračuje aj v tomto roku. Spotreba sa bude vrácať na pôvodné úrovne niekoľko rokov a podmienkou by musela byť väčšia podpora a ochrana priemyslu, napríklad zavedenie dovozných cieľ, ale to sa zatiaľ nedeje, hovorí Stríček. Kritizuje, že na dotovanie cien energií sme v Európe minuli bilión eur a Slovensko vynaložilo v pomerek HDP najviac. A tieto peniaze nie sú minuté v Európe, len napríklad v americkom LNG či indonéskom uhlí, hovorí šéf elektrární. Citujeme, za dva roky sme v Európe do systému naliali tieto financie na to, aby sme ich v zásade spálili. S týmito financiami, ktoré sa použili na dotovanie energií, sme mohli zavrieť všetky fosílne zdroje a zrenovovať energetický mix na kontinente. Pozitívne je, že naša najdôležitejšia energetická firma, ktorej v Lani hrozil krach, je na tom čoraz lepšie. Po dokončení tretieho bloku jadrovej elektrárne Mochovce chce budúci rok spustiť aj štvrtý. V minulom roku dosiahla podľa predbežných odhadov rekordné tržby. Jej zadlženie kleslo zo 4,2 na 3,8 miliardy eur. Situácia sa výrazne zlepšila, ale naše zadlženie je naďalej na úrovni, ktorá nám neumožňuje mohutne investovať, a preto musíme ďalej pracovať na jeho znížení, hovorí Stríček. Firma uvažuje napríklad o výstavbe prečerpávacej vodnej elektrárne na rieke Ipeľ, ktorá by mohla slúžiť na vyrovnávanie výkyvov spôsobených obnoviteľnými zdrojmi. Fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spolahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás osobne. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Jan Kováč. Do počutia zajtra.